Dnes tu máme začiatok takej, povedzme, trošku letnej série, lebo sa vraciame do FIFA 14, kde si urobíme prestavbu a pôjdeme takto postupne až do EA FC 24. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezri stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Takže sme tu, prestavbu, ktorou to odštartujeme, tak budeme robiť prestavbu FC Barcelony, máme tu Messiho na obale, keď ešte samozrejme bol v Barcelone, bol vo svojom prime, dá sa povedať. No a my si ideme začať novú kariéru, kde dneska sa pokúsime prestavať FC Barcelonu. Toto budú naše objectives, ktoré sa pokúsime splniť, čiže prvá úloha bude udržať MSN spolu. MSN ešte tu není, vidíte, že máme tam Messiho, Pedra a Neymara, takže sa pokúsime priviesť Luisa Suareza, ako sa to udialo v realite, a udržať ich spolu. Potom posilniť obranu by sme mali, to je naša druhá úloha, a na záver vyhrať aspoň dva troféje. Ak sa nám podarí všetko toto splniť, tak to bude úspešné. Každopádne snad nás nevyhodia, lebo nemáme tu žiadne módy ani nič také, takže poďme rovno do toho. No a sme tu, takto vyzerá kariéra vo FIFA 14, toto je inak moja prvá FIFA, ktorú som začal hrať, takže preto začíname od nej, no a ty vole, kariérku som si vtedy išiel. Takže toto je náš aktuálny káder, ktorý sa budeme snažiť predstavať, jo, Valdes, Dani Alves, Pique, Mascherano, Jordi Alba, Busquets, Xavi, Iniesta, Messi, Pedro a Neymar. Takže vravím, prvá priorita bude sa ísť pokúsiť kúpiť toho Luisa Suareza. To sa nám snaď podarí, ale neviem, koľko bude stáť. Rozpočet, ako môžete vidieť, máme 70 miliónov eur, vtedy boli úplne iné ceny aj všetko, takže poďme sa na to pozrieť. No a tu ho máme, 26-ročný Luis Suarez v Liverpoole a hodnotu má 27,5 milióna eur. To je neuveriteľné, kamo, vidieť tieto ceny. Píše nám to, že 36,9 až 45 mega je to, čo budú chcieť. Ja im skúsim hodiť úplne na začiatok 30 miliónov, je to málo, ale uvidíme, čo na to povedia. Môžeme im aj hodiť nejakého hráča, keby chceme, ale to asi v tejto chvíli robiť nebudeme. Možno sa potom zbavíme nejakého útočníka, aj Alexisa Sancheza vlastne máme. Okay. Takže možno sa zbavíme nejakého Sancheza, ale toho možno potom skôr predáme neskôr. Takže skúsime zasať túto ponuku do Liverpoolu. OK, takže chcú 44,5 milióna eur, ako môžete vidieť. Ja im skúsim hodiť ako protiponuku 37 miliónov eur. To si myslím, že by možno mohol byť nejaký kompromis, uvidíme. Prišla nám ponuka na Montoyu, ktorého by sme teoreticky akože mohli predať a potom posilniť keď tak obranu. Aj keď Alves to má iba 30 rokov, takže možno by to skôr chcelo stopera, keďže Puyol už má samozrejme 35, takže Montoyu si asi nechám ako takého backup POčko a túto ponuku odmietneme. A by the way, napíšte mi do komentárov, aký klub by som mal prestavať prípadne vo FIFA 15 a potom dám hlasovanie YouTube členom na komunitu medzi tými klubami, ktoré budú najčastejšie spomenuté v komentároch a ten pravdepodobne prestávam vo FIFA 15. Takže prijali nám ponuku na Luisa Suareza za 37 miliónov eur, ideme rovno vyjednávať s hráčom, chce 180 tisíc, 3 roky, bonus per goal mu môžeme ešte hodiť, squad role mu hodíme, že skúsime, že dôležitý hráč, uvidíme, či nebude chcieť náhodou akože crucial, proste ako tú najdôležitejšiu rolu, ale uvidíme, skúsime to takto najprv. Prečo nám ponúka na Viktora Valdesa a toho teda predávať nebudem, za tak málo peňazí sa nám to neoplatí, myslím si, že ako bránkar je to v pohode, necháme si ho, nebudeme to riešiť. A je to tam, Luis Suarez nám prijal ponuku a tak ho kupujeme za 37 miliónov eur z Liverpoolu. Boom. MSN sme zjednotili aj vo FIFA 14 vlastne pár mesiacov lomeno rok pred tým, ako sa to stalo v realite. A môžeme vidieť, Luis Suarez nám teraz môže prísť do zostavy. Messi vlastne, to som si neuvedomil, Messi hráva center forward. On tu nehrával PKčko ešte ako keby. Takže to bude trošku také zaujímavé, že jak to spravíme, ale tak ako asi to proste skúsim tak, že Messi ho dáme teda na PKčko. Predtým ešte bola ako keby taká falošná deviatka. Suarez bude v strede a Neymar naľavo. Myslím si, že teraz to vyzerá super. No a ideme skúsiť nájsť nejakého stopera, vôbec neviem koho, ale každopádne, aby som nezabudol, udržať MSN spolu máme splnené, aspoň zatiaľ, ak náhodou niekto nebude chcieť odísť. Prečo nám ponúka od Manchester City na Piqueho, kamo, tie ceny sú tak nízke. Nie, Piqueho vôbec, toho nebudeme predávať v žiadnom prípade, to nedáva zmysel. Dáme si asi niekoho vyskautovať, lebo ja vôbec netuším, kto bol vtedy dobrý stoper. Takže skúsime niekoho relatívne ešte mladého, stoper a vybavené. Schválne, tu máme prvý priateľský zápas, tak poďme si ho len v rýchlovke odsimulovať, dáme tam našu najsilnejšiu zostavu, otestujeme to a uvidíme, že vyhráme 3
0, Neymar 2 góly, Suárez 1 gól, MSN začína fungovať opäť. Vidíme, že Suárez už sa nám aj zlepšil v rámci ratingu, takže to je zaujímavé. Každopádne, ideme niekoho skúsiť popredávať, alebo teda dať na transfer list. Myslím si, že taký Cuenca v tejto prestavbe nebude potrebný, to isté tento tu tretí brankár, to isté Dos Santos, toho môžeme predať, Afelea tiež sa zbavíme. A možno skúsim predať aj Mascherana, ak nájdeme nejakú dobrú náhradu, lebo Mascherano viem, že nebol nikdy nejak moc OP vo FIFA, takže skúsime ho keď tak vymeniť. Druhý priateľak proti Arsenalu sa nám podarilo vyhrať 3-1 aj s veľmi slabou zostavou a proti Evertonu sme tiež vyhrali 3-1 vďaka hetriku Neymara. No a čaká nás tu super pohár medzi Atletico Madrid a FC Barcelonou, takže poďme sa pozrieť, či dokážeme vyhrať našu prvú v podstate trofej. A proti Atletico Madrid sme vyhrali 3-1, tentoraz dal hetrik Luis Suárez, takže to je prvá trofej a môžeme vidieť, že Cuenca odíde pravdepodobne za 5,5 mega do Evertonu. Aha, takže beriem späť, toto finále sa vtedy ešte zvyklo hrať na 2 zápasy, takže ešte to nemáme isté, ešte sa to stále môže pokaziť, ale máme tuším náskok 3-0, ak si dobre pamätám, hetrik dal Suárez, takže poďme sa pozrieť, 2-1 Suárez, Neymar a tým pádom sme majstri, máme teda oficiálne tú trofej. Jop, takže je to oficiálne, predali sme Cuencu, no a zároveň nás čaká aj prvý ligový zápas, tak si ho teda pozrime, že ak odštartujeme ligu a vyhrali sme 3-0 Suárez, Neymar, Pedro, jediný kto sa zatiaľ nerozstrelil je prekvapivo Lionel Messi. Oficiálne sme predali Afelaya do Realu Sociedadu, dostaneme z neho 4,7 mega. No a čaká nás tu druhý ligový zápas proti Malage, tak tiež si ho ešte odsimulujme, keďže nám ešte prebieha prestupové obdobie a bohužiaľ remíza 0-0, to není dobré. No a máme tu posledných 10 hodín prestupového obdobia. Ja ešte robím na jednom prestupe, ktorý sa snaď čoskoro dokončí. Robert Lewandowski inak išiel do Realu Madrid a Benzema do Arsenalu, zaujímavé. No a môžete vidieť, oficiálne sme predali Mascherana za 14,5 mega do Chelsea, ale namiesto neho privedieme Thiaga Silvu, 88 rating, 28 rokov vtedy, vítaj v klube, takže posilnili sme tým pádom obranu a máme to splnené. No a tu je práve teraz koniec prestupového obdobia, sme vybavení, sme hotovo, 2 zápasy, 4 body, zatiaľ to nevyzerá úplne ideálne, trošku sme tam zakopli, každopádne náš káder finálny vyzerá nejako takto. Obranu podľa mňa máme nice, zálohu máme proste klasiku, útok máme MSN a máme aj celkom dobrú striedačku, by som povedal, snad niekto nebude nespokojný, že hrá málo alebo niečo, čiže za mňa fajn, ja som spokojný. No a teraz už iba pokúsiť sa vyhrať ešte tú zvyšnú trofej. Idem simulovať do 1. januára a snad nás nevyhodia, lebo nemám tu žiadne módy ani nič, takže neviem tomu predísť. No a môžete vidieť, sme v 1. januári, máme tu, čo to je, Round of 16 Spanish Cup, čiže Copa del Rey a poďme sa pozrieť, jak sme na tom. No a vidíme, že Super pohár sme vyhrali, to sme videli na začiatku sezóny. Champions Cup sme dostali Chelsea v 8-finále, čiže Champions League. V La Lige sme tretí, ajajaj, 4 remízy, 3 prehry, jediný Real je stále neporazený, takže La Liga nám možno ujde, nevyzerá to tam úplne rúžovo, takže budeme sa pokúsiť musieť vyhrať či už Champions League alebo niečo na ten spôsob, uvidíme no. Každopádne máme 34 miliónov dispozícií, ja popravde ani neviem čo chcem meniť. Zranil sa nám tu bohužiaľ Iniesta, Busquets je vykartovaný, ok, ale tak ako máme tam Songa, máme Fabregasa, čiže ona tá hra si s tým poradí. Prime, útok máme podľa mňa dobrý, že ako máme fakt 6 útočníkov, ktorí sú celkom solidní, takže ja fakt asi nebudem meniť už nič, ani v januári, popravde. Ja si myslím, že máme to fakt dobre a proste už by to bol overkill, keby tam ešte niekoho kúpim, že už by potom boli nespokojní tí všetci dôležití hráči, takže ja to reálne asi nechám tak a budeme sa iba modliť, že to zvládneme nejako a že nás nevyhodia. Takže ja idem simulovať schválne do druhého zápasu proti Chelsea, aby sme videli, ako dopadol ten prvý a uvidíme, jak na tom budeme. No, čiže, jak sa to vyvíja v tejto chvíli a môžeme vidieť, že sme prehrali 2-1. Aj, ty vole, to by akože chcelo, že zahrať. Neviem, ale že či ideme do toho. V španielskom pohári sme vo finále. OK, dobre, vyzerá to fajn. Takže ak nám ujde Champions League, tú druhú trofej by sme mohli zvládnuť. A v La Lige sme druhý, dvojbodový rozdiel. Dobre, tak ja to urobím tak, že možno vypadneme, nejdeme teraz hrať ani nič také, možno proste vypadneme a ideme si prípadne odohrať tento tu zápas proti Realu Madrid. Dostali sme Bayern, takže nám to aj prehodilo túto úplne rozvrh a tým pádom sme museli postúpiť ďalej. Dobre, ja simulujem až do toho El Clásica, nech sa stane, čo sa deje proste toto v Champions League, nech sa stane, čo sa má. Každopádne ideme si odohrať to druhé El Clásico, to si myslím, že bude zaujímavý zápas, aspoň na video, nech jeden uvidíte. A zase nám to presunuli, čo sa deje s tým El Clásicom, kámo, zase je úplne preč, ty vole. Dobre, vyzerá, že sme asi skončili v Lige majstrov, tipujem podľa tohto. Takže ty vole, to El Clásico sa úplne preložilo až ku koncu sezóny a možno bude rozhodujúce o titul. Dúfajme, že hej, že ešte nepokazíme to nejako dovtedy. No a poďme sa na to pozrieť, jak to vyzerá. Aj nuž, šanca na titul je minimálna. Musíme doslova vyhrať obidva zápasy a oni by museli obidva prehrať a potom aj tak to bude proste veľmi komplikované. Takže La Liga nám asi ujde. Máme vykartovaného Piqueho, takže tam dáme Puyola, ktorý už má iba 80 rating. Jo, zvyšok zostavy asi necháme takto, jak vidíte, niektorí sa už aj zlepšili ratingovo.
No a hráme vonku na Santiago Bernabeu a ideme si, hovorím, skúsiť zahrať, ty vole, FIFA 14. Pozri sa na tú grafiku. Toto bude pre mňa mega nostalgia. Neviem, jak sa to hrá absolútne. No a poďme na to. Toto je, kámo, extrémna nostalgia pre mňa. FIFA 14. Real Madrid versus FC Barcelona na Santiago Bernabeu. Vidíme tu aj pekne ešte úvod, tabuľku. Jo, hovorím, šanca na titul už je takmer minimálna, ale ideme si minimálne zahrať jedno El Clásico, nech vidíte aj nejaký zápas tejto prestavby, nech to je zaujímavé a zároveň proste spomienka na FIFA 14, takže ty vole, som zvedavý, aký bude ten gameplay, absolútne už si to nepamätám. To čo urobil práve ten Sergio Ramos? Ďakujem za rohový kop. To čo bolo? Ježiš, ja som im daroval práve rohový kop úplne jak demen. Vieš, fair play, ja som vedel, že on to urobil nechtiac, tak som im to nechal, vieš, jak. Tak poďme ešte, skúsme jednu akciu. Let's go, Lionel Messi, kamo, 5 minút nadstaveného času, to čo je? To sa nikdy nedieje v nových Fifách proste. 5 minút? Dobre. Pozor na Marcela, bacha, Marcelo, jojojoj, toto už bolo zlé, Messi to zblokoval. Čo robil Messi v obrane pre Boha? Akože nestažujem sa, ale zvláštne, no nič, polčas 0-0, neviem si zatiaľ nič extra vypracovať, vidíte, že štatistiky zatiaľ vyzerajú nejako takto. No a poďme to skúsiť aspoň vyhrať. Každopádne Xavi Hernández vidím, že je riadne mŕtvý, jo, ako môžete vidieť, takže jeho prestriedame a dáme tam Cesca Fabregasa z lavičky. Poďme teraz, utvára sa nám tu priestor, Busquets, Luis Suárez skúsi strelu, nič neprepáli Sergio Ramosa, škoda. Poďme teraz, Neymar uteká na krídle, Neymar je faulovaný a budeme mať prvý voľný kop v tejto hre. Už si nepamätám ani jak, ty vole, okej, okay, toto je zaujímavé. A skúsim to tam nacentrovať, čo to spraví schválne. A bude tam Thiago Silva a takmer sme z toho dali gól, ty vole. Poďme, Luis Suárez nájde Neymara, nádherná akcia, Neymar junior, ale Diego López to vyrazí a Carvajal vykopne. Na čo to bude vôbec, out alebo rohový kop? Bude to rohový kop, skúsim to zahrať so Sergiom Busquetsom z nejakého dôvodu a bude to na Luisa Suareza, ktorý ale hlavičku nevyhrá. Skúsime to ešte s Danim Alvesom, strela z diaľky, parádny zákrok Lópeza. No tak poďme, Luis Suárez, neviem čo robí na krídle, každopádne Luis Suárez zasekne si to. Stále Suárez, prihráme to tam. Je tam Lionel Messi, ale strela ide úplne vysoko nad 66. minúta. Skúsime to možno trošku prestriedať. Dáme dole Busquetsa, lebo má žltú kartu a hodíme tam Songa. A asi stiahnem Luisa Suareza. Dám Pedra na miesto Messiho a Suareza, teda Messiho presunieme tam, kde bol Suárez na toho proste tú takú falošnú deviatku. Pekne Song, pekne. Lionel Messi, dávaj, stále Messi. Lionel Messi, ale už som si moc predkopol loptu, tak to je veľká škoda tam, ale pekne zapracoval Song, ktorý prišiel práve na ihrisko. Poďme, Alex Song znovu pri lopte, skúsime niečo vymyslieť, teraz je tu Neymar. Cesc Fabregas, nájde Lionela Messiho, Lionel Messi, strela, zblokovaná, dorážka, Lionel Messi nepretlačí to tam. O môj bože, nevieme im dať ten gól, tak to je neuveriteľné. Poďme teraz, Lionel Messi, prihrávka na Neymara, Neymar junior. Ball roll, pekne vlietne do 16, je tu úplne voľný Neymar. To je nenormálne, ja som zabudol, jak dávať góly v tejto hre. Bodaj mi nie, keď som to nehral, ty vole, 10 rokov, či koľko. Dani Alves, skúsi prihrávku. Fabregas, no tak, Fabregas, úplne voľný gól! V 84. minúte, Cesc Fabregas v 84. minúte. Pravdepodobne rozhoduje toto El Clásico v náš prospech a aj keď na 90% La Ligu nevyhráme, tak by bolo super, že by sme nám aspoň podarilo poraziť našich najväčších rivalov Real Madrid. Takže parádny gól, konečne nám to tam padlo, zabetonujeme to a uvidíme, či to dokážeme vyhrať. Poďme ešte, no tak Neymar skúsi poslednú akciu v zápase, Lionel Messi nedá gól, mu to tam proste nechce padnúť. Každopádne snaď už si to udržíme a nebude nás to stať zápas. No a pozor, posledná šanca, kamo, pískaj koniec. Je tu Marcelo, pekne Dani Alves, vykopni to von. Dani Alves, je to koniec. Vyhrávame El Clásico 1-0. Fú, kamo, ale musel som si zvyknúť, ako úplne iná hra, ty vole. No bodaj mi nie, hovorím, keď je 10 rokov stará, úplne iná hra, ale bavilo ma to reálne, ako ten gameplay bol veľmi jednoduchý, ale svojím spôsobom zábavný. Asi chápem aj, prečo mám na ne dobré spomienky, lebo fakt ako, bola to zábava, hovorím, není to také defenzívne všetko, ako je to 24, tá AI není až taká inteligentná a tak ďalej a proste bolo to zaujímavé pre zmenu, takže vyhrali sme 1-0 zaslúženie, kamo, potom už som ich dominoval, len som tam proste nevedel dať ten gól. No a takto vyzerá teda tabuľka, posledný zápas čaká nás Atletico Madrid, aj keď vyhráme, tak pravdepodobne na rozdiel skóre nemáme šancu vyhrať ten titul, myslím, že sa to rozhoduje na rozdiel skóre, ak sa nemýlim, takže si to už iba odsimulujeme a možno si odohráme toto tu finále, aby sme prípadne videli nejaké pozdvihnutie
tej druhej trofeje a tým pádom by sme vlastne splnili všetky objectives. Takže takto v prvom rade vidíme, že v Lige majstrov sme prehrali proti Bayernu 2-1, jo? Takže vo štvrťfinále sme vypadli a bude finále Bayern a Real Madrid. No a môžeme vidieť, že v La Lige to skončilo, kámo, tak, že sme vyhrali, ale Real Madrid remízoval. Takže mali jeden bodový náskok. Každopádne hovorím, myslím, že aj keby mali 81, tak na rozdiel skóre by sme aj tak nevyhrali. Keď tak mi dajte vedieť v komentároch, ako to vtedy fungovalo, ale myslím, že na rozdiel skóre. Takže poďme si odohrať snaď posledný zápas v tejto prestavbe, lebo by sme ju mohli tým pádom ukončiť, že vyhráme vlastne aspoň dve trofeje. Máme samozrejme výhru toho super poháru a snaď vyhráme teda aspoň Copa del Rey. Naša zostava bude vyzerať takto, ako ju vidíte práve. Jo, Pique už je späť, ktorý bol tuším vykartovaný alebo niečo. No, dal som si aj ťažšiu obťažnosť, keďže je to ľahší super ako Real Madrid. Uvidíme, čo to spraví. A vravím, je to teda finále Copa del Rey a snaď teda pozdvihneme trofej nad hlavu a dokončíme túto prestavbu hneď v prvej sezóne. Ojoj, kámo, robia nám problémy. Nie, čo si urobil? O môj bože, vykopni to. Ty kokos, no tak dobre, tak neviem, či bol dobrý nápad si stiažiť tú obťažnosť. Poďme, je tam Lionel Messi v peknom nabehu. Lionel Messi, pekne, prebehne cez všetkých. Lionel Messi skúsi to tam napáliť, ale prepálil som to úplne zbytočne. No nie, že je to 69. minúta, 0-0, už sa nám kráti čas. Zase, Iniesta, Xavi už trošku majú dosť, takže dáme tento raz dole Xaviho a šupneme tam Fabregasa. Opäť spravím to isté, čo predtým. Alebo tento raz, vieš čo, dám tam Sancheza, Alexisa, jo. A Suárez dáme preč, Messiho presunieme na falošnú devinu a zvyšok zatiaľ ešte nechám takto. Poďme, skúsme to. No tak Lionel Messi je tu voľný. Lionel Messi, Lionel Messi, Neymar gól! V 74. minúte parádna prihrávka. Tuším, ešte to bolo, neviem, či Suárez nebol náhodou na ihrisku. Videl som, že bol tam trošku zabudnutý obranca, offside to nebol a ujímame sa vedenia v posledných minútach zápasu. Ešte nás čaká plus minus 20. No a Messi samozrejme nebol sebec a šupol to Neymarovi na easy gól. Takže dobre, opäť betón a snaď vyhráme túto trofej aspoň. Pozor na tento center, jedna z posledných šancí pre Malagu. Je tu Alexis Sanchez, tento len skúsi vykopnúť čo najďalej a ešte není koniec, ale je to tak, je koniec. Vyhrali sme Copa del Rey vďaka Neymarovmu gólu 1-0, tak ako aj to El Clásico. Zase som sa dosť natrápil, lebo sme tu aj stiažili obtiažnosť a fakt som sa bál, že fú, neviem, či to zvládneme vôbec proti tej Malage, takže nebolo to easy, ale zvládli sme to a tým pádom posledná úloha na dnešnú retro prestavbu vyhrať aspoň dve trofeje je splnená. Takže poďme si schválne pozrieť oslavu trofeje, že či to je to isté, ako je to stále v 24 a vyzerá kamo, že viac menej, hej, tá animácia oslavovania trofeje je reálne od FIFA 14 v podstate to isté, kámo, že kapitán je Busquets v tejto chvíli, tak on príde pre trofej, nejaký týpek mu to tam proste predá a deci, takže to je inak také vtipné vidieť, že veľa vecí sa zmenilo v kariére za tých 10 rokov, ale oslavovanie trofeje by som povedal, že je v podstate to isté, ako není tam moc čo meniť, ale chápeš, mohli by možno trošku pozmeniť tie animácie, pridať nejakú novú a tak ďalej, že je to vtipné to vidieť, že je to v podstate to isté ako 24, keby sa dalo povedať. Takže toto je naša prvá retro prestavba. Nasledovať by mala teda FIFA 15. Ak to bude mať úspech, tak v tom budem rád pokračovať, lebo ma to celkom bavilo. A píšte mi do komentárov, aký tým okrem FC Barcelony by som mal trénovať vo FIFA 15. A potom dám hlasovanie YouTube členom na komunitu medzi najpopulárnejšími možnosťami, ktoré budete písať. Takže to je všetko. Keď sa ešte tam v rýchlovke pozrieme na štatistiky hráčov, tak vidíme, že Suárez má 21 gólov, Messi iba 9+3. Možno kvôli tomu, že som ho hral mimo pozície? Neviem. Neymar 25+14. Takže borec a okrem toho už asi tu nič také zaujímavé není. Sanchez celkom išiel aj Pedro, not bad, Fabregas, jo, takže toľko ešte k štatistikám hráčov, no a tým pádom táto sezóna je za nami. Šupni sem like, ak sa ti takéto video páčilo, určite sem šupni odber a zapni si notifikácie pre viac podobného kontentu, aby si to nezmeškal. Vrajem, ak to bude mať dobré ohlasy, tak rád v tom budem pokračovať, od FIFA 14 až do FC 24 sa takto dostaneme, no a určite si choď pozrieť toto tu video, ktoré ti práve teraz YouTube odporúča. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.